Takže čau, ja som vás vítam u mojho ďalšieho videa a tentokrát je to video, kde ma môžete vidieť. Shut the fuck up! No a dneska je to trochu také funny video, pretože áno, môžete vidieť moju plochu. Dneska ideme deformovať pár ľudí pomocou tejto super aplikácie, ktorá sa volá FaceGo. My si ho hneď teraz pustíme. Dáme si ju iba takto na fullscreen, lebo keby som ju dal úplne na fullscreen, tak by to robilo blúdy. No a teda, čo je to za program? Je to program, kde si môžete proste deformovať tváre hociakých typkov. A no, takže môžeme sa tu aj odfotiť. Ty si to problém skontroluje, či fotograf bude pripojený. Áno, používa ho Movie Maker, lebo aha, tu používam Movie Maker na nahrávanie svojho hlasu. No, ale tak okej, okay, ideme si vybrať fotky. Stiahol som si 4 fotky z Facebooku. A je to Porty, Oli, Vendali a Kongi. Ja by som asi začal tým Vendalim. Okej, okay, takže máme tu na Vendaliho fotku a môžeme sa pustiť do deformovania. Okej, tak toto tu je celkom v poho. Dobre, skúsime mu trochu hlavu zúžiť. Okej, teda. Toto tiež nie je zlý nápad. Okej, no daj toto. Dobre, teraz mu skúsime... Okej, takže toto vyzerá dosť divne. My ho vrátime späť radšej. Okej, teraz mu skúsime... čelo dať trochu väčšie. Áno, vyzerá ako E.T. Mimodenšen, čak why not. Vendali, keď sa na toto video pozeráš, no tak sorry, že... Okej, okay, toto zase vyzerá kúsa divne, ale tak čo už. Čo by sme ešte tu mohli urobiť? Dá sa tu na ešte... Aha, nie, počkaj. Okej, teraz urobíme naštvaného Vendaliho. Áno, som naštvaný, pretože... ja neviem už. Okej, okay, môžeme urobiť tak, aby sa pozeral také, že... do boku. Oh, what the hell, motherfucker. Okej, okay, takže ani toto nie je špatné. Okej. Okay. No tak, Vendaliho by som asi nechal Vendalim. Prečo mi zapína Steam? No, fuck you. Zapni mi face. Oh, okej, okay, už to ide. No takže, koho si zoberieme ako ďalej? Môžeme si zobrať treba... Oliho by som nechal naposledy, s tým sa asi najviac vyhrajem. Zobral by som asi Kongio. Prečo toho mám na blurované? Ináč toto tu je stará profilovka. By the way, Kongi má nejaké cosnuté pery, asi malo pije vody. A je asi nejaký smutný. Ako tak vidím, no tak je nejaký smutný. Táto apka je vynikajúca, volá sa to FaceGo, a tu ma to nevidno, lebo tento tu na Číňan to prekrýva. What the fuck? Oh, to čo je? More. Ok, no tak môžeme mu dať aj nejakú čapicu. Oh, ok? Jo, jak sa to zväčšuje, jak sa to... Oh, to je mega. Dobre, takže dáme mu takúto tvoju šiltovku. Nejaké oči by som mu dal. Dám mu mačať... Nie, mačať... nechce sa mi... Dám mu nejaký mustéž, dáme napríklad takto. Táto jabka je neuveriteľná, to nové je... Lol, tak toto tu na nemá chybu. Ešte by som mu urobil nejaké tetovanie, ale neviem už kde tetovanie má. No také srdiečko. I love you everybody. Ok, no takže toto tu vám bude Kongi. Teraz ideme na niekoho iného. Teraz by som zobral asi Portyho. Ok, takže Porty tu nie je. Ináč, by the way, sorry, toto neupravujem vo Photoshope, či tu aj Photoshop, pretože v ňom ešte zatiaľ neviem až tak vynikajú, co robí. Ok, takže máme Portyho. Dobre. Ok, takže toto môže byť. Toto ucho má svoj svek. Mám mu nejakú mikulásku čiapku, pretože sa blíže Vianoce a... treba nosiť mikulánske čapky. Ja by som mu aj urobil také oči, ale nechce sa mi modelovať oči. Aké mu dáme oči? Dáme mu takéto tu mám... Dáme mu také mačacie oči. Tak, okej. Okay. Ešte jedno oko, takto. Aby to malo svoj svek. To je úplne fyzická logika, ak toto tu vlastne nové, že... dobre. Jaká voľna, wow. To vyzerá trochu ako banán. Počkaj, ja urobím z toho banána. Hello, I have my swag, bitch. Počkaj, z toho urobím takého taký banán. Náš banán, keď sa na to pozeráš, no tak teraz modulujem teba. Budete... Pozrite sa na to telo, ono je proste veľké telo a taká malá hlava. Ok, no tak teraz mu skúsime dať nejakú... Dáme mu ninja. Ninja. Porty má proste svoj svek. No a nakoniec si dáme Oliho. Ty vole, teraz Oliho si teraz podám. Ok, no, toto je jeho fotka z jeho súkromného Facebooku.
OK, no tak vyzerá to, že Oli má tu len trochu tak splačenú hlavu, takže... By the way, aby som ešte jednu vec skúsil. Jak sa mu proste to... By som mu to ešte takto tu urobil, aby bol smutný. To vyzerá ako nejaký drag, alebo čo. Mu tu len rozťahneme jeho šľachy. No super, a jeho ramena mu rozťahneme, tak. Tak, ucho tiež. Ja to proste nehovorím, to je proste najlepšia apka na deformáciu, keď mohli urobiť, okej? Okay? Nie, počkaj, tak toto bolo lepšie. Dobre, tak. Okej, okay, takže Oli je tu vás spravený, ešte toto očko vyzerá ako, neviem čo, ale toto Oli skriem, lebo to by prekážalo autorským právam. Okej, okay, to by bolo z toho videa všetko, keď sa vám video páčilo, nezabudne dať like, odber, sledujte nás aj naďalej, teda mňa aj naďalej. A my sa budeme tešiť, ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. A ešte jedna informácia, že tento týždeň všetky žiadosti na Facebooku príjmam, takže môj Facebook máte dolu v popise, ale upozorňujem vás, teda PS, dvojbodka, že... Keď mi napíšete hocičo, napríklad čau, alebo ahoj, alebo bude so mnou natáčať, okamžite vymazujem a blokujem. To je pravidlo, ale tak dobre. Pošlite mi žiadosť, ja vám to príjmem a hlavne zapnite sledovanie a čakujte moje sexy fotačky. Moje ak najväčší swagger. A nezabudnite, pravda, že aj odoberať, takže ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau!